Chcel by som predstaviť Tomáša Trenklera, ktorý je regionálnym zástupcom firmy NAR Marketing, ktorí prevádzajú reverzné aukcie, teda elektronické aukcie v nákupných procesoch. A vlastne bol pozvaný práve preto, aby ste sa viacej dozvedeli o týchto nových formách, ktoré sa v súčasnosti dostávajú do popredia aj vo firme, ako aj v komerčnom sektore, aj vo verejnom, a vlastne porozpráva niečo okolo elektronických aukcií a potom aj okolo ich využitia vo verejnom obstarávaní, lebo máme nový zákon, ktorý v podstate núti verejné inštitúcie obstarávať práve týmto spôsobom. Tak dúfam, že vám tá prednáška dá veľa, že sa veľa dozviete, aby ste potom mohli využiť aj nejak ten prenos týchto skúseností, znalostí potom do praktiky. Samozrejme potom na skúške tieto informácie sa budeme pýtať. Tak, ďakujem pekne, máte slovo. Ďakujem pekne za predstavenie, takže dobrý deň. Téma bola načrtnutá, hneď na začiatok by som mal povedať, zabudnite na všetko, čo ste v aukciách doteraz videli a počuli. A hlavne zabudnite na všetko, čo ste počuli o verejnom obstarávaní. Dnes to budeme preberať trochu z iného uhla a inak, než sa to prezentuje v médiách. Takže, poďme na to. Len krátke predstavenie, aby ste mali predstavu, prečo som tu a prečo si dovolím tvrdiť také veci, ktoré budem tvrdiť. Zastupujem spoločnosť NAR Marketing, my sme česká spoločnosť sídliaca v Ostrave. Pracujeme na Slovensku a v Poľsku a dovoľujeme si sami seba nazývať najväčším poskytovateľom elektronických aukcií v rámci Strednej Európy. Prvý software sme vyvinuli v roku 2001. Terajší software, ktorý sa volá Proebis, je naprogramovaný od roku 2003, takže budem to niekoľkokrát dnes spomínať, aby ste si to zapamätali, lebo nie je to také jasné. Aukcie nevymyslela terajšia vláda, ani nevznikli po minuloročných voľbách, tie sú tu dávno. A v tejto chvíli v našom systéme je okolo 38 000 elektronických aukcií. To číslo je pomerne unikátne, takže preto som tu, aby sme si povedali niečo o aukciách, ako je to v skutočnosti, ako je to v praxi, na rozdiel od teórie. Čísla ostatné, tá prednáška bude k dispozícii, takže nebudeme tým pádom prechádzať všetko. Zvyšok, tie nezáživné veci si prečítate a zvyšku sa budeme venovať. Takže čísla nie sú také podstatné, ale podstatné môže byť tých 18%. Aukcie, prečo používať aukcie? Aukcie šetria peniaze, to je v prvom rade. A za tých 10 rokov 40 000 aukcií je technická úspora a teraz hovoríme o úspore, ktorú si počítajú tí vyhlasovateľia. My fyzicky tie aukcie nerobíme, poskytujeme software a k tomu know-how, ale fyzicky si počítajú aj tú úsporu, alebo si nepočítajú samotní vyhlasovateľia výberových konaní. A v tom systéme je nejaký priemer 18%, čo je pomerne veľa peňazí. Keď si vezmete vašu univerzitu, nejaký rozpočet a z toho, keby ste ušetrili 18%, tak sú tu zaujímavé čísla. Trochu štatistiky, aby ste mali predstavu, že o čom sa tu bavíme. Toto je počet aukcií v rámci jednotlivých rokov, odkedy sa aukciám venujeme, čiže od toho roku 2001. Ten trend je zjavný. Toto sú všetky krajiny, ktoré obsluhujeme, takže nie je to Slovensko, máme to tam ešte potom rozdelené, takže vidíte, že ten náraz naozaj nastal v roku 2009, nejaký taký veľký zlom, ktorý pokračuje. Toto je podľa krajín, takže samozrejme my primárne sme začali v tej Českej republike, takže tam je to dominantné. A Poľsko, Poliaci zatiaľ objavujú aukcie a vidíte tu na tom takom zelenom grafe, že aj to klesalo a je to rôzne. Naša skúsenosť je, že pokiaľ to nerobíme my ako spoločnosť, tak zatiaľ sa nám nepodarilo preniesť to know-how niekde na externých spolupracovníkov, respektíve nejaké obchodné zastupiteľské firmy. Takže to sú práve obdobia v tom Poľsku, kedy to sme riešili cez nejakých obchodných zástupcov, ale nikdy sa to nepodarilo ani v tej Českej republike, v podstate ani na Slovensku, kedy sme
pred 3 rokmi to prevzali sami pod seba a nemáme žiadnych zástupcov, lebo to nefunguje. Takže to Poľsko dúfajme, že pôjde hore. A toto je Slovensko, takže toto sú pre vás zaujímavejšie čísla. Ale ten trend je rovnaký. V roku 2009 nastal nejaký taký zlom a teraz to stúpa pomerne zaujímavými číslami. Ako číselne, tých 40 000 aukcií za 10 rokov, za minulý rok ich bolo 13 000, takže tak. A toto je zaujímavé z pohľadu Slovenska, pretože v tomto sme unikáty na Slovensku. Prebieha tu už posledné 3 roky, urobí verejný sektor viac elektronických aukcií než súkromný sektor. V Česku je to naopak, v Poľsku je to naopak a to Slovensko je nejakým spôsobom jedinečné. Zatiaľ sme to nejak príliš neskúmali, prečo je to tak, ale je to proste tak. Tie čísla za rok 2010 nie sú kompletné, tam sú len po august, takže ono neurobilo sa menej aukcií, len tá tabuľka ešte nie je skompletizovaná. Takže toto je do augusta, kde sa to viac menej skoro vyrovnalo v celom roku 2009. Takže sivý stĺpec verejní obstarávateľia a vedľa modrý alebo fialový sú firmy. Preto sa budeme baviť dnes o verejnom obstarávaní, pretože naozaj je to na vzostupe. Toto sú len nejaké, aby ste mali predstavu, o čom hovoríme, kto tie aukcie robí. Takže to budete mať k dispozícii, nebudeme to komentovať. Možno zaujímavé sú nemocnice. Nemocnice a aukcie sú veľmi zaujímavý príbeh, kedy sa to rozbehlo niekedy v rokoch 2006-2007. Potom sa vymenili vedenia nemocníc z rôznych dôvodov a tie aukcie boli výrazne utlmené, takže sa prestali používať. No a teraz nedávno boli zase vymenené vedenia nemocníc a zase sa to otočilo. Takže sa to pomerne príjemne rozbehlo a ten zdravotnícky sektor to naozaj potrebuje, aj keď to stihneme, budeme sa venovať špecifikám zdravotníctva. Ale aukcie sa rozbehli a paradoxne to zase zastavilo existujúce vedenie ministerstva, ktoré síce vláda proklamuje, že aukcie chce využívať, ale ministerstvo zdravotníctva povedalo, že existuje tu nejaký štátny softvér aj na elektronické aukcie, ktorý je pre všetkých bezplatne, pretože sme ho zaplatili. Takže všetky nemocnice dostali príkaz používať tento softvér. A existuje oficiálny zákaz využívať komerčné softvery. Takže toto je... V podstate sa pozeráte na históriu využívania aukcií v nemocniciach, pretože nové zmluvy nemôžeme obnovovať, teda existujúce zmluvy nemôžeme obnovovať a nové zmluvy nemôžeme podpisovať. Respektíve my môžeme, nemôžu tie nemocnice. Takže uvidíme, aký bude ďalší vývoj. Mestá pracujú. Bolo tu spomínané, že existuje nejaká novela zákona o verejnom obstarávaní. Budeme sa tomu venovať. Bude platná od 1.4. a obsahuje veľa dôležitých zmien a jednou malou je príkaz používať aukcie pri nákupe tovarov v relatívne úzkej skupine nákupov, ale všetky články v novinách hovoria o tom, že tá novela prináša povinné elektronické aukcie. Je to naozaj len malá časť, netreba všetkému veriť. A teraz nastáva zaujímavé obdobie, kedy v úvodzovkách sme nútení spolupracovať s verejnými obstarávateľmi, ktorí nechcú používať aukcie, ale musia. Doteraz sme pracovali len s tými, ktorí chceli a bolo to podstatne príjemnejšie. A asi by som mal spomenúť, že my nemáme s tou novelou zákona nič spoločné, aj keď by to tak mohlo vyzerať. A naopak, ja som sa zúčastnil tej pracovnej skupiny, ktorá ju pripravovala, pani poslanci nás pozvali, ale konštruktívna debata trvala veľmi krátko a veľmi rýchlo sme pochopili, že sa pohybujeme v úplne inom svete, ktorý nerozumie nielen aukciám, ale všetkému ostatnému okolo toho zákona. A pripomienky, ktoré sme mali, neboli akceptované v podstate v 100%. Takže ten zákon je ešte horší, než bol a tá novela ho mala vylepšiť. Tak, toto berte len ako informáciu. Používajú to už aj ministerstva niektoré, ale berte to ako reklamné informácie, ktoré vás až tak nemusia zaujímať. Ale dôležité je, že pre nás dôležité sú tieto podniky, tieto veľké strategické podniky, ktoré naozaj v podstate my spolupracujeme so všetkými okrem slovenských elektrární a
máme v podstate k dispozícii veľmi zaujímavú zbierku údajov, pretože v podstate máme náhľad do nákupu, do kompletného nákupu týchto veľkých spoločností. Vieme, ako fungujú. Oni doteraz boli v role obstarávateľov tzv., to znamená, neplatili na nich úplne všetky paragrafy zákona, čo my vidíme ako pozitívum. Vrátime sa k tomu, prečo ten zákon nie je úplne ideálny. Ale štát si myslí, že pre nás je to ukážka efektívneho nákupu. Všetky tieto spoločnosti naozaj veľmi efektívne, aj keď nie sú pod zákonom o verejnom obstarávaní, respektíve neboli, tak pre nás je to ukážka toho, ako môže fungovať veľmi efektívny nákup.